Veľkonočný týždeň je vyvrcholením 40-dňového pôstu. Pre mnohých z nás je to obdobie, keď si doprajeme viac jedla ako zvyčajne. Ak by sme začali zeleným štvrtkom, tak bola preferencia jesť zelené jedlá, čiže prívarky zo žihľavy alebo zo šťavu, čo je také menej známe. V súčasnosti sa to už ustalilo spravidla na tom špenáte s vajíčkom a zemiakmi. S veľkonočnou nedeľou spájame posväcovanie jedla. Do košíkov dávame rôzne údeniny, klobásy, vajíčka, caltu či nádievku. Zemiakový šalát a pečenie baránka sa dostali do našich jedálničkov len nedávno. Ak to preženieme, riskujeme viaceré tráviace ťažkosti. Hlavne to môže byť reflux, takisto to môžu byť nejaké žlčníkové koliky, akútny zápal podžalúdkovej žľazy, tzv. Pankreatitída a takisto infekčné ochorenia, hlavne hnačkové, prípadne pri nedostatku pohybu sklony k zácpe. Aby sme sa problémom vyhli, môžeme vyskúšať zdravšie a ľahšie stráviteľné varianty tradičných jedál. Do zemiakového šalátu môžeme dať namiesto majonézy jogurt a pri príprave koláčov vymeníme obyčajný cukor za med alebo javorový sirup. Pri potravinách je dôležitá aj vlastne príprava, spracovanie a kvalita. Čiže niekedy, aj keď máme kvalitnú surovinu ako mäso a my ho vyúdime, čiže ono sa v tom dyme pripravuje niekoľko hodín, tak ono nasiakne ako keby aj tie nezdravé látky. Dôležité je nezabúdať na pitný režim a pravidelný pohyb, napríklad vo forme prechádzok. Pomôcť nám môžu aj bylinky. Prvý taký asi bod by som povedala, že nejesť v kuse, lebo ľudia si to tak zamieňajú. Spraviť si pauzy medzi tými jedlami, keď máme aj 3 alebo 5 jedál, tak jednoducho aspoň tie 3 hodinky, aby to jedlo aj stihlo stráviť. A zamerať sa asi na to, že mať dostatok bielkovín, lebo tie nás zasytia nielen fyzicky, ale aj psychicky. Čaje určite, alebo môžeme v podstate na odľahčenie, kto pije väčšie množstvo kávy, tak to nahradiť čiernym alebo zeleným čajom. Takisto aloe vera pomáha vlastne na obnovenie tej sliznice čreva, ten pestrec mariánsky, na detoxifikáciu, podporí funkciu pečene. Koučka zdravia pripomína, aby sme si občas dopriali aj menej zdravé jedlo. Dôležité je, aby bola naša strava vyvážená a nutrične hodnotná. Dominik Pajlonder, Mestská televízia Trnava.